V tomto videu vám ukážem, ako si môžete uhačkovať takéto jednoduché rukavičky. Budeme začínať reťazkou z 28 očiek. Treba si však odmerať ruku, pokiaľ by vám to bolo málo, ak robíte aj z tenšej vlny alebo bavlny, tak potom treba spraviť vždy o 4 očka viacej na začiatku. Na výrobu týchto rukavičiek som použila bavlnu Katy a háčik o veľkosti 4,5 mm. Na začiatok uhačkujeme reťazku z 28 očiek. Máme uhačkovanú reťazku z 28 očiek. Teraz ich spojíme do kruhu, pričom dávame pozor, aby sme nepokrútili reťazku. Spojíme do prvého očka pevným okom. Teraz spravíme jedno reťazkové oko a krátky stĺpik do prvého očka, do ktorého sme vlastne spájali, a krátky stĺpik do okolo reťazky. Koniec zahačkujeme. Dávame pozor, aby sa nám tá reťazka nepokrútila, aby sme stále vpichovali do tých očiek rovnakým spôsobom. Pokračujeme až na koniec. Prišli sme až na koniec prvého radu. Spravili sme krátky stĺpik do posledného očka v reťazke. A teraz budeme spájať do prvého krátkeho stĺpiku. Spojíme pevným okom. Spravíme jedno reťazkové oko, krátky stĺpik do rovnakého očka, teda do prvého očka, a krátky stĺpik dookola. Stretneme sa na konci. Spravili sme krátky stĺpik do posledného očka. Spojíme do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom. Urobíme jedno reťazkové oko. Krátky stĺpik do prvého očka. A takto budeme pokračovať jedným krátkym stĺpikom. Až do konca spojíme a takto spravíme 3 rady. Dokopy budeme mať 5 radov. Budeme robiť jeden krátky stĺpik do každého očka až na koniec. V každom rade to bude 28 krátkych stĺpikov a takýmto spôsobom spravíme ešte nasledujúce 3 rady, aby sme dokopy mali s týmito dvoma 5 radov. Spravili sme 5 radov krátkych stĺpikov a teraz budeme pokračovať robením tzv. Puff stitch. To sú tieto snopčekové stĺpiky.
Ak by ste chceli, môžete spraviť tento základ krátkych stĺpikov ešte vyšší. My však budeme pokračovať. Takže spravíme jedno retiazkové oko. Nahodíme. Do prvého očka budeme robiť teda puff stitch. A to tak, že teraz sme pretiahli vlastne vlnu. Máme na háčiku 3 očka. Nahodíme. Znovu do toho istého očka. Pretiahneme, necháme na háčiku 5 očiek. Znovu nahodíme. 7 očiek. Znovu nahodíme. 9 očiek. Nahodíme. A pretiahneme cez všetkých 9 očiek. Teraz si to uchytíme jedným retiazkovým okom a puff stitch je hotový. Takto budeme pokračovať a vždy budeme vynechávať jedno očko medzi tými puff stitchmi. Čiže vynecháme, do tohoto očka nahodíme a vpichneme. Vytiahneme, znovu nahodíme, vpichneme, vytiahneme. Nahodíme, vpichneme, vytiahneme. Ešte raz nahodíme, vpichneme, vytiahneme. Máme na háčiku 9 očiek. Nahodíme, pretiahneme cez všetkých 9. A uistíme to jedným retiazkovým okom. Znovu nahodíme, toto očko preskakujeme. Vpichneme do druhého očka. Nahodíme. Celkovo nahadzujeme a vpicháme vlastne 4 krát do jedného očka. Nahodíme, pretiahneme cez všetkých 9. Uistíme to jedným retiazkovým okom. Nahodíme. Toto očko preskočíme, vpichneme do druhého očka. Nahodíme. Druhýkrát vpichneme, nahodíme, tretíkrát vpichneme, nahodíme, štvrtýkrát vpichneme, nahodíme, pretiahneme cez všetky, uistíme jedným retiazkovým okom. Takto budeme pokračovať až do konca. Preskočíme puff stitch, preskočíme puff stitch. Celkovo budeme mať 14 bobuliek. Takže čaká nás posledná puff stitch do tohto očka. A teraz budeme spájať do tohto retiazkového očka, ktorým vlastne uisťujeme si tie snopčeky. Čiže sem. To je to očko nad snopčekmi. Spravíme jedno retiazkové oko. A budeme teraz robiť puff stitch do týchto medzier. Medzi nimi. Takto pokračujeme dookola. Spravíme posledný puff stitch. Treba dávať pozor, aby sa vám tieto
nahodené očka neprekrútili. A spojíme do tohto očka. Pevným okom. Spravíme zase reťazkové oko. Teraz by sme normálne robili prvý pavstič do nasledujúcej medzery. Avšak spravíme ho smerom dozadu do tohoto priestoru. Pretože potom by sa nám to pekne tak krútilo a stále ten spoj by sme potom videli cez celú rukavicu, čo nechceme. Takže budeme to striedať. Teraz spravíme prvý pavstič do medzery za prvým reťazkovým okom. Budeme pokračovať klasicky ďalej. Spravíme posledný pavstič v tomto kole. A spojíme do prvého pevným okom. A teraz budeme robiť znovu reťazkové oko. A keďže v predchádzajúcom rade sme robili prvý pavstič smerom dozadu, tak teraz spravíme prvý pavstič normálne smerom dopredu. A takto to budeme striedať. V ďalšom rade zase budeme robiť prvý pavstič smerom dozadu, v ďalšom rade dopredu. Toto je štvrté kolo s pavstičmi. Celkovo ich bude 8. Takže stretneme sa na konci toho 8. radu. Spravili sme 8 radov pavstič. Posledný pavstič je tento. Spojíme pevným okom do prvého pavstiču posledného kola a teraz budeme robiť medzeru na palec. Takže spravíme 4 reťazkové oka. A teraz budeme robiť pavstič do prvá, druhá, do tretej medzery. Jedno reťazkové oko. Takto sme vlastne vytvorili ten priestor pre palec. A teraz budeme pokračovať rovnako jeden pavstič do každej medzery. Až kým neprídeme do tejto poslednej medzery. Takže prišli sme až po reťazku. Teraz do tej reťazky spravíme taktiež jeden pavstič. Potiahneme si ho približne do stredu. A budeme teraz pokračovať jeden pavstič do každej medzery. Takto spravíme ešte 4 kola, 4 rady.
Stretneme sa potom na konci toho štvrtého radu. Takže spravila som zatiaľ ten prvý rad. Ešte som vám zabudla povedať, že tu už nebudeme spájať jednotlivé rady, ale budeme robiť jednoducho dookola, bez toho, že by sme spájali pevným okom a nahadzovali reťazkové oko. Takže tu som spravila posledný puff stitch predošlého kola a tu som začala rovno ten prvý puff stitch ďalšieho kola a takto budem pokračovať ďalej. Ešte vlastne nám ostávajú 3 rady. Takže spravili sme posledný rad puff stitch. Celkovo, keď si ich odpočítame od začiatku, ich máme 13 radov. Teraz to ukončíme tak, že vpichneme do tohoto posledného, do poslednej medzery a spravíme jeden krátky stĺpik. Pretože teraz budeme robiť okraj a to tak, že budeme vpichovať jeden krátky stĺpik do puff stitch a jeden krátky stĺpik do medzery. To bol krátky stĺpik do našej bobuľky a jeden krátky stĺpik do medzery medzi nimi. Znovu jeden krátky stĺpik do bobuľky a jeden krátky stĺpik do medzery. Takto to robíme dookola a potom spojíme pevným okom do prvého krátkeho stĺpiku. Takže ukončíme to pevným okom do prvého krátkeho stĺpiku. Môžeme urobiť ešte jedno pevné oko do nasledujúceho. Odstrihneme a ukončíme. Teraz budeme rovnako lemovať aj túto medzeru na palec. Čiže tuto nám začína reťazka, ktorú sme robili zo 4 reťazkových očiek. Čiže pred ňou do tohoto očka si uchytíme vlnu. Spravíme jedno reťazkové oko. Do toho istého oka spravíme krátky stĺpik. Teraz spravíme krátky stĺpik do tejto medzery medzi dvoma puff stitch. Neviem, ako sa to po slovensky volá. Ak viete, môžete mi napísať dole do komentárov. Puff stitch. To je anglický výraz, ale slovenský naozaj neviem. Takže pokračujeme jeden krátky stĺpik. Takto dookola. Teraz tuto bude trošku zaujímavé, pretože sa dostávame na stranu tejto bobuľky. Takže opatrne pichneme cez 3-4 tie očka. Spravíme krátky stĺpik
Tento koniec už odstrihnem, nech tu netrčí. Teraz spravíme krátky stĺpik. Ďalej dookola. Znovu zoberieme dva očka z puff stitchu. Opatrne spravíme krátky stĺpik, aby sme ich veľmi nevytiahli. A teraz tu máme túto reťazku, do ktorej môžeme spraviť dva krátke stĺpiky, aby sa nám to veľmi jedným neutiahlo. Pokiaľ by vám bolo treba spraviť ešte jeden, kľudne môžeme spraviť aj tri. Aby to nebolo potom, aby sa veľmi ten otvor na palec neuzavrel. A do prvého krátkeho stĺpiku ukončíme pevným okom. Odstrihneme. Ukončíme. Teraz ešte pozaťahujeme tieto konce a potom vám ukážem, ako rukavice vyzerajú na rukách. Rovnakým spôsobom si spravíme aj druhú rukavicu. A to je všetko. Takže takto vyzerajú hotové rukavice. Ja si ich ešte ozdobím takýmto kvietkom, ale môžete ich nechať aj bez ozdoby. Ak by ste chceli, aby som spravila aj návod na takýto kvietok, tak mi to napíšte dole do komentárov. Ak sa vám moje video páčilo, budem rada, ak mi dáte palec hore. Pre viac videí sa prihláste na odber môjho kanála.